misijných diel na Slovensku, ktorý nás došiel pozdraviť, no, a on sa teda vrchol hlásiť v Nitre, pretože má trvalý pobyt hrad na 7 v Nitre, áno. Dlhé roky pôsobil ako farár u Františkanov a my veľmi dobre spolu vychádzame. On zrejme, keď dostane slovo, a tým mu ho udeluje. Vy ste teda tie útrapy obetovali na to vec, lebo keby to vyšlo, tak ja som sa veľmi tešil, lebo my sme vytvorili skôr takú základňu, takú ozaj takú trpezlivosť so mnou a má chuť bojovať na tejto horornej veci. Tak to je prvá vec. A druhá, ak myslíte, že vám to pomôže k víťazstvom z tých ťažkých zápasov, tak vám dám požehnanie na tieto dni, lebo si myslím, že to je taký pekný dar, ktorý sme dostali od dobrotivého Pána Boha. A to ostatné už teda je vo vašich rukách. Pán s vami. Nech vás všemohúci Boh s tým Duch Svätý. Amen. A ja vám budem držať palce minúto, bo ja zajtra idem hore po vás. Mám tam za akciu, no v nedeľu som hore v Čiernom, ale rozhodne všade už dneska na Lukovom dvore som mal kázetu o srdce Ježišovo, slávili, tak som hovoril, tu v Jalenci oproti je ohromná partia. A jak sa tam tí ľudia dostať? Ale som trošku tak rozprával o tom vašom zážitku, o tom, tej vašej skúsenosti, o tom vašom zápase. Ja si myslím, že to je jedna z najkrajších vecí, ktorú ste dokázali vo vašom živote. A ja s vami, lebo ja už teraz s Janom nesmiem ani len pozrieť do toho. Obchádzam zďaleka, lebo sme kamaráti, čo by človek pre kamaráta nebudol. Takže vám držím palce a teším sa, že máte chuť do života. Pekný večer. Alkohol dal dokopy, Marka Kapustňáka. Ja troška spomeniem, aby ste vedeli, o akého človeka ide, pretože je to človek, ktorý síce v 60. alebo začiatkom 70. rokov dohovorá robiť takú prednáškovú besedu na tému postoju Františkanov, na tému mne sa to nemôže stať. A bolo to v čase pracovať, alebo som aj pracoval v Volčanoch a on odišiel ako misionár do Moskvy. Takže sa naše cesty rozišli a minulé církvy sú schátrané a tak ďalej a on v Taliansku odkúkal, ako tam funguje takéto zariadenia. Áno, možno niektorí poznáte, či vám niečo hovorí Páter Oreste, tam zrejme nič, áno, ktorý prevádzkuje 23 takýchto stredísk, áno, resocializačných, alebo tí, ktorí ste veriaci, boli ste náhodou v Medjugorji, áno, tak sestra Elvíra založila pre narkomanov, áno, takéto resocializačné zariadenie. Prepáčte. Takže zaujímavé si dám nejakú poslednosť, takže druhé 10 ročné, takže premýšľa si to zbrať. Aby som nezavádzala. Volám sa David Dušom Belka, s tým je prvák. Volám sa Vlado Potočák, som z Martina, 6.11.99, 5 rokov. Volám sa Pavel Švec, som z Ružomberka, mám 30 rokov a abstinujem tretí. V Ružomberku zastávam funkciu predsedu klubu. Je to moje najväčšie povzbudenie tým, že si ma zvolili a tým im ďakujem, že vlastne tretí rok, ktorý býva najťažší zvládnuté. Každý jeden býva ťažší. Priatelia, dovolte, aby som vás teda privítal v Nitre na 17. ročníku celoslovenských športových hier, ktorý sa koná v krásnom priestore A-klubu. Áno, mnohí ste sa pozastavili nad tým, že prečo je to A-klub a nie A-klub. Áno, keď sú tu športové hry klubov abstinentov. Takže názov tohto zariadenia je A-klub a je to odvodené od
majiteľa, ale prevádzkovateľa tohto zariadenia, pána Gulku, on sa volá, jeho priezvisko je Gulka, keď to prečítate odzadu, tak je to Akluk. Takže sa rozhodli usporiadávať takéto celoslovenské športové hry. Bolo to v roku 1982, keď urobili prvé takéto stretnutie, ne pod týmto názvom, ale stretnutie v prírode, ako klub abstinentov. Týchto ľudí mnohí dnes už nežijú. Mnohí z nich to došli. A za tých 15 rokov, pokiaľ sme robili športové hry, tak bolo asi 3-krát takéto podujatie a teraz športové hry po nás, čo sa prebehu. Nechajte sa prerušiť na chvíľu, počasie sa vydajú. Takže predpokladám, že dneska podľa súťažného poriadku, tak ako sú uvedené disciplíny v súťažnom poriadku, tieto športové hry prebehnú. Zajtra nás potom čaká taký turistický výstup tam na tento hrad Gimes. Ho nevidno, pretože v oblasti nás tu bolo okolo 150 ľudí. V roku 1990. Ale možno bude. Dobre, takže a detské súťaže bude mať na starosti pani Krupičková, Danka. Mám aj zapisovateľku, lebo keď nemám, jak to zvedať. Áno. Pani Krupičková, a ja som preskočila, zabudol stolný tenis je najdôležitejší, doktor Kostelník. Áno, tu máš čapicu, aby sa poznali, doktor Kostelník, a zapisovateľku pani Krupičkovej bude robiť doktorka Kostelníková, takže... No. Kde si? Tu je. Oci, ešte tu máš šit. Poďme. Ja som akurát vyrátal, že toľko čapíc bude. To je úžasné. Áno. Takže čo si prosím takýto historický sáčok? Pozor! Start! Neprepáte, Pevno! Áno. 35, 36. 3 minúty 51. Pripraví. Pozor. Start! Poďme, môžete sa natáť dopredu. Bušek, ty budeš zbierať mŕtvol. Start! Milan! Ktorý mám strašenú. Doktorka nás máte. Poď! Janko, ešte! Tu to 30 hodiny, lebo niečo. Že bude málo, len dvaja. Sem, poďme! 3 minúty 16. Sem, nahlásiš sa. 3 minúty 27. 3:54. Sme kami. No. 4:14. Pozor. 3:05. 3:17. 45.
sa, to je 3,47. Si lepšie ako 50-tici. Mám 4 minúty. Poďme. Čo je pribili dnes? 3,58. 3,58. 3,58. Pozor. Start. Poďme. Pomaly. Výborne. No. Gratulujeme. Výborné miesto. Tak ako? To je úžasné. No. Žiadno vlastne môžete tam zapisovať na stôl. 100 metrov. Buď radšej bližšie, Gabika. Ale tá by mala ísť prekročia. Jediná toľka. No počkaj. A tá sa mi môže dať. Aby ste zabalili toho druhého do papiera. Nemusíte celý papier, ale aby to bolo od hlavy alebo od nôh až hore, aby ste boli zabalení celý. Títo vám to ukážu, títo to vedia. A kto bude prvý? Áno, to bude teda najrychlejšie. To ešte jednu dvojicu, ešte mám jeden, páči sa. Pretože sa trvá. Keď sa nám ešte ťaháš. No, pani Bakstory už majú aj... No, musíte dávať pozor, tak, aby sa vám ten papier nechal. Ťahajú hore, najprv a potom ideš dole. Teraz pomáš dolu. Ja toto mám to malé video. Oči ti dáme von dobre, aby si videl. To je fantastické. To je fantastické. No ale mám taký pocit, že ten Jurko naozaj k nám prišiel všetko vyhrať. Vyzeráš veľmi dobre, Lukáško. Mumia. Dole, chod. Už sa pomáli hlava. Do celého mám zapaliť? Celého až nohy celkom dole. Ale pozri, jak ten papier drží. No je to proste umí, no. Ešte na to. No, vie to ten chlapec. Dole nechám. Dole. Dobre, super. A hlavu? Že už to má. Aj hlavu. Tak, prosím, tuto už sú. Tu je víťaz. Juraj, Lukáško, jednoznačne ste to vyhrali. Normálne ste prvý a bol si ohromný, veľmi ti to pristane. Môžete si odpaliť svoje Babi beží spolu. A Lichner Alexander. No beží. Ten ide s ním a Aj s babami. Ten bude prvý. Poďme. slovenské zlievanie. Jedného takého, kto vie dobre krmiť, aj keď má zatvorené oči, a druhého takého, ktorý má rád lekvár. Teraz. Zatiaľ vás never, tam to lepšie nie je. Ďalšiemu jazeru, tam je ako nazvičný základ viacu, ale cesta pokračuje, neviem, vyčaká vám to nechodili, ale keď sa je na cesta, to vždycky to tam stačí do bokov. Tam sme, cukrovíky sme tam ale bez sme boli na jeseň, ale my sme boli Na kraj, ľavého stred. Všetko máme, ale neviem, kde to je na sa nájde. Máme kávu, ale kávu nie. To zahodí,
Aj doping by sa bude... 10,84. 10. Dajte ju zatiaľ preč. Dávaj pozor, vy to netrafíš. Pekne. Dobre. Vediem 88. Máte pozor na tú čiaru tam. Adrián. Odskok. Dobre. 10:31. Niektorí ani bez otočky, len tak sa... Dobre. Som rád, keď sú metrov. My si tu dáme v poradí. Dá hlavne. Svet, pripraví sa Duška. Pripraví sa Miro. Áno, teraz skús volá viacej. Dobre. Dobre, to pomáha. Vždycky nám dvoma rukami dovolili hádať. Opýtaj sa. Pionieri môžu aj dvomi, áno. Dobre. To bída. Ja som človek s tým robiť. Ja nemôžem zohľuť, ma bolí chrbát. A je nikoho. Čo máš dávny? Môžete. Prešla, to nemôžeš. Dobre, pekne ho hodíš na. Dobre. Prešlap. Zahod starosti, zahod. Prešlap základný. Musíte si všímať, je to dopadne. Ja sa to trénujem každý deň. Toho Vládko, zahod to za roh. No vidíš, to je to povzbudzovanie. Aby sa nikomu nič nestalo, ak kto by veľmi chcel diplom Mr. Art. Prešlap. Do toho, za tým potom je daňová kontrola, Vládko, ideme. Poďme, Nitra. Daňovník. Dobre, to bude platiť. Čo mám mať tu strašiť? Tam nájdeš. Jaj. Keď budú si na textil, ale nie je to také. To je lepšie, no. 7,98. Dobre? To je bez všetkého. Ja go dokončia, dobre? Napíšte, ešte môžete ma sem napísať. Ja som na pred chvíľou bol, vieš, takže to je prečo.
To bolo prečo? Nebol. To bolo ešte na začiatku. Praj. Žaj? To sa vyšmyklo. Ivan, už hrajú ženy ping-pong? Dočítava. Potom, kto chce ešte strieľať, môže Presný prísť. záber, takto. A tam zastaviť si tie biele. Ja som len... Hilka, počkaj. No. Áno, tam je. Výborné. Tak, okúpni hore, neboj sa. Teraz budem cibriť techniku. Vzadu môžeš mať prešľap, Výborne, čo chceš. To je. Prešlap. Sme nevideli. Nikto nevidel. Pusková, Dagmar. Pristupuje jedna do tvojej kategórie. No, čo si predstav, že tam Tomáš stojí a letí tu až hento. Ne, predstav si, že sa hnevá. Počkaj, vieš čo? Nehod. Pekne. Výborne, no čo? Výborne. Marta, nahnevaj sa. Dobre. Dobre. Super. Dobre. Luptáková. Ideme na pivo. Dobre, to sa zlepšuje. Priačil až do Starého jazera. Dobre, pokračuje zlepšovanie. Budem merať odtiaľ hádzala. 5-12. Prvé miesto. Super. Luptáková. Luptáková, posledný pokus. Dobre. Áno. Čiarová, to sa otočal. Super. Našiel si ju? No koľko to má ten Tak nevadí. 6-31. Výborne, čierna. Pravo, kraj. Ešte má? Prišla do Dubáka.
Dobre. Možno, že by sme... Všetko vedia, všetko majú. No nie, on to tak urobí, že on ich odkrie. Tam, v taške? Tenko nepečí. Áno, hej. Ako? Všetko mám. Na čo čakáš, Bubo? No hen to. Čo ti to odoberiem, však toto dopíšeš a potom mu pôjdem tú kávu spraviť, lebo už som... Žiadne sprosté slova, lebo ťa filmujem. A však ma nevidieť. Čo vidieť? Vidieť. Nakremované boty, ja tomu nerozumiem. Kto ti to krémuje, Viktor? To sú není ani kremované. To len nekrúlenou, pokiaľ by No to je... nekremujú. To otravu takto, on že malo to. Orcice. Popluje. Popluje. Ty fajčíš? Eriku, to sa neboj. Dal mi terč dole 29. Asi normálne. A dobre strieľajú? Dá sa strieľať? Sú dobré tie zbrane? No. A že dal si sa aj na strelbu? Tak zatiaľ. Jedného asi ja som si, že to bol trochu Že je ako pán ešte chce hrať do dráku. neviem, či má dvoráky na krku, ale vidno, že... Počúvaj, jak je to možné, že 3-krát sa trafila desina a nevyhrá? To už je tu. Aďo! Zóna si to druhého? Ale som sa ničoho nezúčastnil. Raz, dva, tri. Aký je stav? Roni! Roni! Ale neboj sa, jasne. Postavíme sa na ihrisko a uvidíš, či sa volá, kto príde. Že keď sa zohrajú. Ale...
Ale to nevyhráme. Nejde o to. 6? Dobre. Koľko to je, Peťo? Out. Áno. Že mám chlapík, už som skoro hrúďou. Pekne, Siky. Bravo! To sa malo nájsť. Nechaj ho, nech podáva, nech sa sústredí na podanie. Sústredí sa na podanie. Keď už sme nervóznite, už sa môže sústrediť. Poď, Štefán, poďte. Bravo, do spolu podávaj. Ivana. Máš, Siky, pekne. Pekne, máš, Adrián. Dobre. Pekne. Pekne. Hráme. Dobre. Daj, odkočíta. Dobre. Pekne. A máme. Ivan hrá. Ani šák. On je si prečíta v novinách. Nebuďte tak na kope. Idete na víťazstvo. Jak podal. Jeden. Nabrát.
Či je to červíčko? Nemôžu koľko sa treba také na nejaké posti, ale... No ešte raz to vyskúšame. Na čo? Loki! Teraz si tak ako dlho ticho bolo strašne. To sa? Môžeš skoro ísť ho, áno, že idem ho pozrieť. Nemôžeš trošičku. Ale jak som otvorila dvere, ja som skoro umrela. On usňatý jak olejový slíp. Do srany. Gate dole. Kompletne malovaná postielka. Som ti ho len zobrala pod pazuchy. Zobrala pod pazuchy. A na dvore sme mali kýbli, bola voda, slnko ohriata, nie ja do toho kýbla. Každý niečo má, každý je chorý. Tak som poslala z toho koláča. A ešte bola zvedavá, že a rozmery toho plechu, že či aj ona má taký, lebo ona má taký vysoký ten koláč a ten je bol taký palacinkový. Bohužiačka. Tak, nesli, keď si to išli však šlohovú zimu, som to vypísala na miesto a dajka pôjde na to. Tam aj heliovky, že náhodou slnko vidí, ale nič. Ale dobre, je ráno bolo. Máme baterku prisvietenú. Dobrá. No aby bolo vidieť, že sú heliové. Milé deti, prichádza mi znova sa vám prihovoriť. Dneska, teraz podvečer, už nie takom usúdenom počasí ráno. Napriek tomu, že možno mnohí ste pochybovali, že to počasí nám nevydrží a začne pršať. Ja som v tomto smere optimista. Ja som spomínal tých mojich priateľov, ktorí teda založili túto tradíciu týchto športových hier a odišli z tohto sveta ako abstinenti, že nám tam hore držia palce, tak predpokladám, že mali aj v tom dnešnom počasí niečo. Dúfam, že sa vyčasilo, nepršalo nám. Naopak bola dobrá skúška. Prosím vás pekne, deti, takto, dostanete diplom a ten si zaneste svojim rodičom, tí vám ho postražia a poprosím vás, aby ste všetci a potom sa tuto postavili do radu. Áno, vrátili sa páči. Peter Richter. Tomáš Duška. Bravo! A nemáš ani rodičov, tak volá koho poproste tu, Richterovú a tak. Nikolka Pavlenová. Dobre, aký krásny diplom dostali. Danej. Bravo! Kristýnka Richterová. Veselková. No dobre, Milanko Judák. Lukáško Fabok. Veronika Kostelníková. Lucia Dušková. No a jeden mi tu zostal, Gabriela Balková, tá odišla preč, takže tejto odovzdáme.
No. Nádherný anielský hlas a vie tak krásne kresliť, aj tak ohromne šikovný, že tomu sme sa rozhodli dať knižku Malý princ a ty sa normálne na neho aj podobáš. Túto hru, dve pera. Aby ste si mali s tým zapísať spomienky, Tak za uši, výborne. Hru. No a čo je to kartičky? Aha, to vám akurát nejde. Budete mať 4, u nás sa preráta. Tak, ešte po jednom vyššie, no. Takže budete mať 4. Úžasné. Získala diplom Marta Luka. Peter Bako. Prvé miesto v streľbe zo vzduchovky získava diplom Lukáško Fabok. On síce není dospelák, ale strelal zo vzduchovky. Alebo balónik. Balónik? Za prvé miesto Milan Chila, za prvé miesto, áno. Ďalej, za prvé miesto v cezpolnom behu Vladimirovi Beňovi. Za prvé miesto v cezpolnom behu Michalovi Matuškovi. Na prvé miesto behu na 100 metrov Alexander Lichner. Diana Hubinská. Ďalšie prvé miesto za behu na 100 metrov Peter Petrovský. Za prvé miesto vo vrhu gulov Ľudská Dušková. Nedal som ti vlátam na oveľ. Počúvaj. Vládneme aj väčší počet účastníkov, pretože ja som tu spomínal roku 2000. Bolo 320 ľudí, a tento chce čas, trpezlivosť a tak ďalej. A veľkú mieru tolerancie jedného voči druhému. Takže z mojej strany by to snad bolo všetko, čo som vám chcel povedať. Teraz, pokiaľ by ste vy, večera o 7:30 sa mi zdá. Áno, nemám tu program, ale to nie je podstatné. Myslím, že už bude pripravená
na tú hodinu na pol 8. O 20:30 podľa programu by sme mali zapáliť vatru. Vidíte, že je krásne pripravená priam vzorová, áno. My sme totiž pred 2 rokmi mali podobnú vatru a máme predsedu vatrovej komisie, ktorý teda už každoročne zase takýto vatru robí, pretože tú prvú si dal, sme mu sfotografovali a dali sme mu, aby to urobil každý rok niečo podobné. Áno, mali sme aj teraz predsedu Ražňovej komisie, áno, Rado je tu, Rado je tu. Áno, takže to je predseda Ražňovej komisie. Pokiaľ sa niekomu slzne ten spekáčik z Ražňa dole, tak na vine bude predseda Ražňovej komisie. To bude smola. Vyrezal zlý Ražeň. Áno, inštruktáž o pekení spekáčkov nebudem podávať až skoro neskôršie. Chcem povedať menej ako Ate Sanatória, že my už teraz akože odchádzame, ale chceli by sme vám všetkým poďakovať, že ste boli fantastickí a prešli sme veľmi krásny deň s vami. Áno, ďakujem. Takže ja vám všetkým takisto držím palce, členovia nášho klubu abstinentov držia palce všetkým a aby sme vydržali zdraví, mali trocha šťastia a hlavne aby sme vydržali abstinenciu. Prepáčte nám niektoré organizačné... Zima je nejaká, aby si hodila piaču, nech si tak Počkaj, máme tam kúsok toho oleja. Rado a Miro. Pozor. Jak nevyletíme do To nebude len tak pod spodom. Musíš to orať, čo to je starý olej. Do tej diery. To horí. No Peťo, vidíš teraz na hentom, treba si opekať Pekať. To musí vyhorieť, ani nie, že sa to musí rozhorieť. Ešte aj utekať budeme stadiaľto. Je to dobré, keď je ten dym tam, ale teraz ide sem. To nie je dobré. Sa bude točiť. Druhou zápalkou, áno, takže ešte musí trénovať, aby... Treba dať aj druhú šancu. Pružina, že budeš také. Keď je záber, ne? Teraz to myslí aj... Aj s kreslom, že ani nemusíš stávať. Pekne sa usmievaj. Nie. Rak ružomberok. Odchádzame. Držať tempo, hubu a krok. Na poklady, na drahé kamení. Devčinky, neponáhľajte, pomaličky, máme čas. Miro, prečítaj si a máš celý výklad, áno, nemusím rozprávať. Poďme, mládež.
tak už sme v lese. Máte huby? No ešte nič. No, len nezabávajme sa hľadaním húb. Lebo neprídeme do lesa. Budeš sa fotiť. A teraz ďalší. Čau. Hore. Vydrž. Na hodiako. Každý dostane balónik nafúkať. Rozdávaj to každému balónik. Jirko, máš balónik? Má. Každý. Janko, ja rok čo rok čakám, že kedy si zabudneš cestu na Gimeš a furt nie. Furt nie, to je úžasné. To je úžasné. Fúkať balóniky, áno. Toto nie sú tie skaly, ktoré vidíme z tábora. Keď sa budeme vrácať dole, tak vám ukážem, že ktoré skaly vidíme, áno, z tábora. No poď, no. Hurá! Niekto tu je. Hurá, to Sme dobre, stará mať. Kto by tu jedol? Príde tam. Pečerka, toto? Prosím? Penesviču zavo. Ne, schodíky ideme polasal. No, to neprevaliť. Jak sa to prevaliť? To drží neviem koľko. Pani, to myslíš, že toto je skladná? To došiela sem, áno, tak dostane nejakú túto, tam takéto, dám týmto mladým dievčatom, že to vyšli tu, áno, tak nebudem. Teraz by som si prosila, aby ste sa postavili do radu. Áno, dobre. Díky. A už sme teda hento. Treba udržať, hej? Tuto Evička nás chce fotografovať, aj ona by bola na fotke, dobre? Aj ja. Tak daj, ja ťa odfotím. No, tak všetci poďme a niekto nás fotografuje, aby sme dve mlejné. Áno, pretože už keď som tu 12. krát, už tu boli, tak... Tak ja nehovorím. Ja len hovorím, že neposlúchaj. Várka ide. Tak, tak. Zmolených nás netočte. Na zdraví. Máme jazyky vyplaziť. Nezmokli sme, už sme tu. No. Dostane takúto knižku Človek v ľudnom kruhu. Mama bude čítať, máme. Áno, tuto dostanú tiež knižku Richterovi, mladý. A Rado dostane tiež knižku. Človek v ľudnom kruhu, áno. Máte čítať? Ktorý? Lebo ja som včera hovoril ten záver. Ja mám jednu pripomienku. Áno. Do Richterov treba posielať program s polhodinovým predstihom. No. Aby sme prišli na čas. Nie, tak ja mám, tá naša pevná volá asi takto znela, že prvé sebaovládanie, áno, druhé sebakritičnosť, tretie presnosť. Áno, keď niekde slúbim, niekde niečo je, tak prísť tam radšej o 5 minút skôr, ako o 10 minút neskôršie, alebo 12 minút a potom sa mi štvrté vytrvalosť, piaté aktivita, šieste motivovanosť, siedme psychická odolnosť, 8 vyrovnanosť, 9 pravdivosť, 10 rozhodnosť. Ja som si tam 11 trpezlivosť a 12 tolerancia. My sme áno, troška šťastia mali a vytrvali v abstinence o rok, dovidenia. Ďakujem.